Čas ňu prosne plinie, utíka ako horská riava. Kreslí ti vrásky na čelo a letí, letí do dialavy. Ty nezastav ho, nech plinie čas, nech tečú bystré vody. Nech kvapky ranej trblietavej rosy prebudia nehu v nás. Život je predsa krásny v každý čas. Milí jubilanti, vážení hostia, srdečne vás vítam v obradnej sieni mesta Žarnovica. Je október a tento mesiac je venovaný úcte k starším. V tomto mesiaci sa stretávame s vami, s tými skôr narodenými, s tými, ktorí sa v tomto roku dožívajú významného, okrúhleho životného jubilea. A tak sme sa stretli dnes i my v tejto obradnej sieni, aby sme vám zaželali všetko najlepšie k vašim jubileám. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie a že vám pri tejto príležitosti môžeme spoločne s primátorom mesta, pánom Kamilom Dankom a viceprimátorkou inžinierkou Alenou Kazimírovou srdečne zablahoželať. Pán primátor, vážená pani viceprimátorka, predstavujem vám hosti, ktorí prijali pozvanie na dnešnú našu slávnosť. Predstavujem vám jubilantov, ktorí sa v tomto roku dožívajú okrúhleho životného jubilá. Pri tejto príležitosti vás, pán primátor, prosím o slávnostný príhovor. V živote človeka prídu chvíle, keď začne uvažovať o svojom živote a hodnotiť svoju životnú cestu. Na tvári sa strieda úsmev so slzami, veď boli radosti a boli aj smutky. Každoročne v mesiaci október, mesiaci úcty k starším, sa stalo milou tradíciou, že sa stretávame v tejto obradnej sieni, aby sme si pripomenuli vaše okrúhle životné jubileum. Keby to bolo v mojej moci, mesiac úcty k starším by som premenoval na mesiac životnej múdrosti, lebo tá sa získava na rokmi tvrdej práce a životnými skúsenostiami. Ktorým pánom všetkého pánom. Človeku sa míňa oči za očkom, až nastáva jeseň života. O čase sa zvykne hovoriť aj ako o cváľujúcich dňoch, ktoré svojim rytmom a tempom strhávajú každodenný prúd života. Prežité roky nám všeličo dali, všeličo vzali a všeličím naplnili náš život.
každý z nás je akýmsi pútnikom na ceste životom. Niekedy sa zastavíme, odpočinieme si a uvažujeme, koľko sme toho už prežili a čo všetko nás ešte v živote čaká. Objavíme však aj smutnejšie chvíle, ale taký je život. Je tu jeseň a zo stromov padajú pestrofarebné listy. Všetko ide tak, ako musí ísť. V prírode i v živote. Stretávame sa s ľuďmi a vzájomne si želáme ráno či dobrý deň. Tedy aspoň na chvíľu by sme chceli zastaviť čas. A práve z týchto radosných chvíľ treba čerpať radosť a silu do tých dní obyčajných, do tých dní horších, do tých dní každodenného života. Nech sú vaše ďalšie dni a roky naplnené pohodou, nech máte veľa príležitostí na úsmev medzi blízkymi a medzi svojimi priateľmi. Prajem vám, aby ste si aj v budúcnosti vedeli pre seba nájsť aspoň kúsok potešenia. Prajem vám vnútornú silu, stály zmysel pre radosť z malých i veľkých vecí. Prajem vám, aby vám nikdy nezhaslo nadšenie pre všetko dobré a krásne, čo vás v živote obklopuje. Nech je váš ďalší život naplnený dobrým zdravím, priaznivým okolím, spokojnosťou a vďačnosťou nás všetkých. Všetko najlepšie. Milí jubilanti, v rukách držím pamätnú knihu mesta Žarnovica, do ktorej zaznamenávame všetky významné udalosti. Z dnešnej našej slávnosti tu máme záznam tohto znenia. Pamätný zápis napísaný pri príležitosti mesiaca úcty k starším v Žarnovici 18. októbra 2015. Pre zachovanie pamiatky na dnešný deň vás, milí hostia, prosím, aby ste sa prišli podpísať do pamätnej knihy, aby ste prijali blahoželanie k vašim jubileám od pána primátora a od pani viceprimátorky. Nech sa páči, môžeme začať. Anka, nech sa páči. Thank you.
široká cestička. Keby som mala takú moc, aby som zastavila roky, povedala by som dosť. Teraz ty život zaplať úroky. A boli by sme stále mladí, bolo by iba šťastie na svete. A ľudia by robili to, čo ich baví. A lásky by bolo všade dosť. Keby som mala takú moc. Ale ju nemám, to mi je jasné. Takto v živote musí byť. Predstavte si, že by bolo všetko krásne, veď život by bol len stereotyp. A tak nech roky plynú, veď čože je to 20, alebo aj 100, veď všetci tu máme svoje miesto. Máte pred sebou toho toľko a to krásne vás stále čaká. Preto vám do ďalších rokov želám, aby vás neopustil optimizmus elán. Aby ste mali smiechu plný dom, aby vždy šťastie bolo v ňom. Aby vám radosť robili vnúčatá a deti. A keď čas chce, nech si letí. Príjemný zvyšok dňa a niekedy opäť dovidenia.